Veľmi ďakujeme. V rámci takýchto kratších príhovorov by som chcel ešte poprosiť šerifa osaditeľu Medvečieho, by vám chcel povedať pár slov. Ja som si to pripravoval dlho, ďakujem. Ja som si to pripravoval dlho, strašne dlho, takže ďakujem za to, že ste prišli, že fandíte tej Ascalonia a tým našim, čo tu oslavujeme, nejaké tej gulatiny. A to je asi všetko. A zvlášť ešte by som poďakoval tým kamarátom, čo mi pripravili ten taký darček, ktorý oni vedia, o kom hovorím. Lebo ja fakt ani neviem, kto tam bol. Takže díky. Kamaráti, v rámci osady Ascalona sa vám chcem ešte raz poďakovať. Je vás tu strašne veľa, s tým sme ani nerátali, rátali sme, že nás bude dvakrát toľko. A teraz by som poprosil, troška správte uličku. Volám oheň! Vážna chvíľa, tak sa chovaj chvíľu. Poprosím čapice dole. Áno, ale Karita, aj oni sa radi vidia. Rada vidím, ale vtívujte, no. Vy sa nezapreč, ako chcete. Máte to daleko, no. Kamaráti, zapálte oheň. Osada už jde spát. Tiše dosíná, do duše padá chlad. Stačičký šerif už líhne, rukou volá vystát. Pistole chová na klíně, rouka si přehlotá, když jsem byl mlád. Bývalá Ascalona, nejhezčí osadou, kterou jsem znal, jak častokrát jížděla Ascalona divokou náladou, věžbu nad žál. Však slávě stojí, i zvoda ho zvání, ale se neučí, to mlčí volání. Já půjdu spát, však lajka Ascalony musí nad mým rodem na věky chvát. Vyslíš láhve na stole, Boha
Čerstvený stole poviesil na stožár, na vajku smutne sedíva, kytaru pohľadí a jeho váše divá spomína na mládí. Když jsem byl mlád, byla láska ona, největší osadou, kterou jsem znal. Jak častokrát míří láska ona, divokou náladou, jež Bůh nám přál. Však slávě pistolí i zvona ho zvání, ale se nehučí to vlčí volání. Já půjdu spát, však lajka a skalony musí nad mým hrobem na věky vlád. Kamaráti, poprosím vás ešte symbolickú minútu týka za kamarátov, ktorí nejsú s nami. Zatváram kľúč istoty. Dipši, ahoj! Ahoj! Chcel by som vás teraz poprosiť, respektíve ešte o chvíľučku strpenia, chcel by som vyhlásiť pekelníka, kamaráta Davida z Bielej hviezdy. David vie! Poď sem. Sa zabudol oholiť. Idete o tom krpu. Poď sem. Chcel by som poprosiť, Dotko, kuchár, poď. Kamarát Tomáš, najlepší barman, poď. Jediný! Najlepší však je iba jeden. Však je iba jeden, no. Tomáš vie, Tomáš uleje. Všetci malí si vybral. Sebe rovný, ne? Ahoj. Ahoj! A vlastne nelúčime sa s tebou. Ešte ťa potrebujeme. Chcel by som odovzdať ešte plácku špeciálne kamarátovi Dandimu, ktorý pre nás robí kus roboty už dlhé roky. Dandi, poď. Dandy vie! Je to náš dvorný maliar, chlapček, výrobca, všelijakých upozorňujúcich predmetov. Dandi, ďakujem. Dandi vie! Takže kamaráti,
Ešte raz vás tu vítam, som veľmi rád v rámci mene osady aj všetkých oslavencov, že ste prišli a ešte sa mi kamarát pripomenul, bol by som zabudol, chcel by som odovzdať slovo ešte kamarátovi Čičovi z Bielej hviezdy, on by vám chcel povedať pár slov pri určitej príležitosti. Čičo, poď. Ahoj kamaráti. Ahoj. My sme síce už staršia osada, ale proti Askovone soplác. Však aj tak lepšie vyzerá. Budeme mať 35. výročie, ale jak budúci rok. A To prídeme. bude to cool, určite. Ale chcel by som vám len povedať a chcel by som hlavne vyhlásiť nového šerifa Bielej hviezdy, pretože ja po 33 rokoch som to ťahal, bol som zakladateľ osady a všetko ostatné nebudem vás ďalej naťahovať s mnohými rečami, ale chcel by som odovzdať túto, pri tejto krásnej príležitosti šerifskú hviezdu novému šerifovi Bielej hviezdy, kamarátovi Galkovi. Ešte by som chcel povedať, ďakujem všetkým svojim osadníkom, ktorí sa o všetko pričinili, že mi dali ešte, preto túto hviezdu nedám dolu nikdy, dali mi doživotné, čestné šerifstvo. Ďakujem, kamarádi. Ahoj! Ahoj! A nový šerif nič Kamaráti, nepovie? tak za osadu Askovona aj za oslovencov ešte raz ahoj a prajem vám príjemnú, veselú zábavu dokedy budete chcieť, aj do útorka. Do útorka môžeme tu byť. Ahoj! Berem si dovolenku. Ahoj! On nič nepovie? No tak asi ne. On teraz. Ja gratulujem sa nerozhodol.